potrebujeme lídrov. A či už je to Google, alebo to je McKinsey, alebo to je Slovensko, alebo sú to rôzne iné oblasti, nebiznisové, potrebujeme viacej lídrov na Slovensku. A táto skúsenosť, ktorú ponúka Teach for All, podľa mňa na ten mladý vek pre tých ľudí, je obrovská leadership skúsenosť, ktorú títo mladí ľudia často by nedostali. Myslím si, že vyskúšať Teach for Slovakia pre absolventov je super nápad, kvôli tomu, že sa naučia vychádzať s ľuďmi, ktorí sú úplne iní než oni a to ich veľmi posilní a to ich veľmi zrelevantní, pretože keby išli rovno do nejakej firmy, napríklad do Dellu, tak budú obklopení ľuďmi rovnakého razenia, ktorí budú zdieľať ich hodnoty, s ktorými sa ľahko dohodnú. Ale keď prejdú takouto školou, tak budú celkom isto úspešnejší a celkom isto si dokážu získať tých druhých rovnakého razenia pre svoju myšlienku. Líder je lídrom len, keď ľudí ho nasledujú. Ak si nezíska tento kredit, tak nemôže byť lídrom. Naše, alebo vôbec univerzity štandardne túto schopnosť nevyvíjajú. A práve Teach for All má ten potenciál, túto schopnosť, ako ovplyvňovať ľudí v konštruktívnom zmysle, ako ich získať pre ten svoj cieľ, pre tú svoju misiu, túto schopnosť Teach for All efektívne vie podporiť. No myslím si, že 2 roky strávené v Teach for Slovakia určite nie sú stratené. Skôr naopak, podľa mňa to strednodobo urýchli kariéru toho človeka. Pokiaľ ten dotyčný využil tie 2 roky takým spôsobom, že získaval tieto schopnosti viesť ľudí a si získavať alebo ovplyvniť ich takýmto spôsobom, že ho nasledujú, tak takýto človek urobil veľmi dobrú investíciu aj pre firmy v korporátnom živote. To niečo, čo po škole je pomerne nevídané, aby tí ľudia v takomto niečom sa dostali. A myslím, že sa na tom budú môcť veľa naučiť a spoznať seba, ale hlavne rozvinúť ten svoj leadership, ktorý budú do života veľmi potrebovať. Bol by zaujímavý pre Adidas viac ako rovno, keby išiel po škole, vzhľadom na to, že by získal tieto schopnosti, ako viesť kolektív. Takže myslím si, že Teach for All je fantastická príležitosť, ktorú pokiaľ využijete, tak budete mať dvere otvorené nielen do Google, ako otvorenejšie, ale takisto do mnohých ďalších spoločností. Takže skvelý bootcamp, treba to vyskúšať.